Mamu. Pani Berec Majorešová, skúste nám povedať niečo o programe. Tento program bol cieľene určený pre deti našich družobných škôl Vác, Zavadskie, Otrokovice a Dubnica nad Váhom, aby sa spolu skontaktovali deti v takom väčšom meradle, nie len v rámci škôl, že sme ich sem zavolali na nejaké súťaženie, ale aby boli spolu počas tých 4 dní a zmysluplne tieto 4 dní vyplnili a zabavili sa spolu. Slávnostný sprievod a zatiaľ teda si počkáme na to slávnostné otvorenie. Myslím si, že netreba vám pripomínať bližšie, že ten dnešný program sa odvinie po tom slávnostnom otvorení a po tom programe slávnostnom, ktorý tu máme. Thank you.
Takže, milí športoví priatelia, mali sme možnosť vidieť veľkolepý nástup, samozrejme dnešných účastníkov. Ja len pripomeniem, áno, zaslúži si to celkom určite potlesk, pretože dnes tu máme 4 európske týmy, dá sa povedať. Otrokovice, Vác, Polské Zavadské a samozrejme domácu Dubnicu, takže vítajte v Dubnici. No a samozrejme na úvod celej tejto parády by mala zaznieť slovenská hymna a európska hymna. Takže by som vás poprosil, aby ste povstali. Dnešné podujatie stáva teda oficiálnym, dovolte mi teda v tomto okamžiku, aby som ešte raz privítal jednotlivé súťažiace týmy, teda týmy Otrokovíc, maďarského Vácu a polského Zavadské, taktiež samozrejme domácej Dubnice nad Váhom. A dovolte, aby som privítal aj všetkých činovníkov a vedúcich, ktorí tu dnes tento sviatočný deň prišli. Dovolte mi, aby som za Otrokovice privítal pána Jaroslava Budeka, starostu mesta. Vítajte u nás. Pani Barboru Šopíkovú, vedúcu oddelenia školstva. Pána Filipa Pastušeka, konateľa Otrokovickej besedy. Pani Romanu Stehlíkovú, tlačovú hovorkyňu mesta. Pani Lenku Kučerovú, pracovník oddelenia školstva. To bolo za Otrokovice. Za Vác mám milú povinnosť privítať dnes pána Tibora Peteho, zástupcu primátora mesta, pána Juliusa Alta, predsedu samosprávy Slováko vo Váci, a za Polské Zavadské pána Jerzyho Gajdu. Vítajte u nás. Samozrejme, je tu ešte domáca Dubnica. Dovolte mi preto, aby som privítal početnú delegáciu dubnických funkcionárov, jednak z mesta, cez atletiku, cez školstvo. Takže privítam to len úplne stručne.
celú tú plejádu dubnických hostí na čele s pánom primátorom mesta, inžinierom Jozefom Gašparíkom. No a milí športoví priatelia, teraz nadchádza už čas, kedy môžem slovo odovzdať tomu najpovolanejšiemu, a to je pani vedúca školského úradu, magistra Ivana Berec-Majorošová. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, dovolte aj mne, aby som vás v tomto krásnom slnečnom dni všetkých privítala v meste Dubnica nad Váhom a zároveň vám zaželala veľa, veľa športových úspechov a všetkým divákom, ktorí sa budú chodiť na nás pozerať, krásne pohľady na to, aby sa im všetkým držali palce, všetkým súťažiacim, aby sa im dobre súťažilo. A ja v tejto chvíli si dovolím pozvať nášho pána primátora, inžiniera Jozefa Gašparíka o krátky príhovor. Vážení hostia, protokolárni hostia a hlavne vy, súťažiaci, vítajte v Dubnici nad Váhom. Myslím, že počasie sme vybavili, všetko sme vybavili, tak už je len na vás, aby ste boli najúspešnejší. Nech vyhrajú tí, ktorým sa bude najviac dariť. Chcem len jedno, aby sa nikto nezranil a aby ste si odniesli z Dubnice nad Váhom také zážitky, ktoré vám pretrvajú, aj keď budete už takí starí ako my. Takže ďakujem. Ďakujem pekne pán primátorovi mesta. Ja by som teraz poprosil súčasťou každého veľkého športového podujatia, samozrejme slavnostný slúb pretekárov a rozhodcov. Nemám síce napísané mená, troška som sa obával, ale áno, máme tu určených jednak rozhodcov, jednak pretekárov, takže by som vás požiadal o slávnostný sľub. My, účastníci druhého ročníka Vyšegradských športových hier, sľubujeme, že budeme súťažiť čestne v duchu športových pravidiel a fair play. Tak sľubujeme. My, rozhodcovia druhého ročníka Vyšegradských športových hier, sľubujeme, že budeme rozhodovať čestne, spravodlivo a v duchu športových pravidel. Tak sľubujeme. Takže ďakujeme pekne, verím tomu, že to bude všetko tak, ako sme si v tomto okamžiku sľúbili. No a musím teda, môžem odovzdať slovo pani Berec-Majorošovej, že by ste povedali niečo k programu, ktorý sme pripravili, a potom tie jednotlivé body môžem už ja odprezentovať. Práve v tejto chvíli po sľube rozhodcov a po sľube športovcov aj s pánom primátorom tieto športové, vyšegrádske športové hry otvárame. Zároveň prosím, aby všetci športovci si sadli pod tribúny na svoje miesta, aby mohli sledovať športový program, ktorý ich práve v tejto chvíli čaká, a nie len športový, ale aj tanečný program. Takže vám prajem v tejto chvíli všetkým krásnu zábavu. Bude vás čakať vystúpenie Základnej umeleckej školy Centra voľného času, našich majstrov Slovenska v gymnastike a potom neopakovateľný Fit Fabrik, ktorý vás zapojí do svojich aktivít. Ďakujem pekne. Pre tento okamžik by som poďakoval. Majte sa krásne, verím tomu, že stratíme ešte na tribúne reč. Takže ja by som si zobral na povelte jednotlivé čísla a spravím tom aj ten slavnostný záver a už asi aj odchod k obed, dalo by sa povedať.
primátor, ako vznikla myšlienka Vyšehradských športových hier? To je taká dlhšia história. Ja som 12 rokov primátor a my sme mali 3 družobné mesta. A presadzoval som, až sa mi to podajú možno pred 4 rokmi, tak ma volajú krstný otec Vyšehradskej štvorky, aby si aj navzájom urobili zmluvy, aby sme išli trochu dopredu a dali novú kvalitu. Vždy som hovoril, že my sme tí ľudia, ktorí sa majú radi a my nastavujeme krivé zrkadlo politikom, lebo tým niekedy stačilo v týchto krajinách nadávať na druhú a mali 10%, nebudem upresňovať. A postupne sa nám to podarilo, no a potom keď mi povedali krstný otec, daj slávnostný prípitok, keď Maďari v Poľsku podpisovali posledný z tej štvorice, takže my sme asi jedna štvorka, jediná Vyšehradská, ktorá má všetky družobné zmluvy odsúhlasené zastupiteľstvom navzájom. Hej? No a potom som dal na ten prípitok, vravím, tak už len jedno poviem, že a teraz hurá na Vyšehradský fond. Na čo sa peniaze váľajú a urobme to pre deti. A toto som ja zažil doma v rodnom Liptovskom Mikuláši. My sme mali družobné školy v Karvinej na gymnáziu v Kroměříži a my sme to chodili celé vagóny a bolo to veľmi pekné. Tam sa ešte bývalo v rodinách, dneska tá doba už nie je taká. A myslím si, že teraz, keď máme týchto 120 detí plus učitelia a tréneri, čo sú s nimi, tak je to taká oslava dobrej myšlienky a podarilo sa nám niečo, tak to je veľmi dobré. Čo znamená pre vás šport? Šport, ja som športoval od malička, tak som niekedy zanedbával iné veci. Potom na vysokej škole z manželka študovala dejiny umenia, tak som musel chodiť do Ermitáže v Leningrade, lebo najväčšie múzeum na svete.
ale sa mi to oplatilo, lebo človek, keď má harmonický vývoj, aj šport, aj kultúra, aj umenie, aj všetko, tak potom aj asi v živote dosiahne, keď ešte má nejakú poriadnu školu, som ekonóm, tak aj v živote potom dosiahne veľa. Takže ide len o to, že každý je slobodný do miery toho, aké má vzdelanie, čo vie. Hej, keď je lenivý, tak bude niekomu slúžiť a myslí si, aký je strašne slobodný. Preto nemám rád aj tie veci, keď sú ničia, lavičky, toto, lebo to sú ľudia, ktorí sú veľmi slabí a zabudli sa učiť, hej. Ale učiť sa netreba ako nejaké predmety. Učiť sa treba žiť, vedieť a robiť pre seba, pre svoju rodinu, pre všetkých, to najlepšie. Takže áno, zaslúžim si tu naozaj potlesk, ja by som len spomenul pani trenérku, pani Chromiakovú, ktorá to mala všetko, a pani Kaprálikovú. Dievčatá sa tu zdráhali s menami, ale už keď som s nimi vyšiel, tak sa aj troška doplnili. Čiže program jednak prebieha v Trenčianskej Teplej, kde sú ubytovaní, a potom tá športová časť tu. Okrem tej športovej časti a toho pobytu v Trenčianskej Teplej, tak tieto hry majú aj ten cieľ, aby trošku aj spoznali našu krajinu a hlavne Dubnicou nad Váhom a jej okolie. Je zamerané aj na múzeum, ktoré tu máme
na kaštiel, kde budú ešte deti ďalšie veci vidieť a plus ešte Trenčiansky hrad, ktorý je vlastne dominantný v tomto kraji a myslím si, že by ho tie deti naozaj mali vidieť a poznať. Tam majú ďalšie aktivity, zábavné aktivity. Našim cieľom je nie len, aby pozerali, ale aby sa priamo zapájali do týchto aktivít. Je tu 120 detí z partnerských miest Dubnice nad Váhom, čiže z Otrokovic, Vácu a Zavadského. Aké je to pripraviť takéto podujatie? No, dosť náročné. Dosť náročné všetko sklbiť dokopy, aby to fungovalo tak, ako to má fungovať, je pomerne ťažké. Ale ide to a dá sa to a myslím si, že sme to zvládli a že neľutujeme a všetka tá námaha, ktorú predtým vynaložíte, tak na tých úsmevoch detí vám to stojí za to. Takže hýb, hop, áno, rozhodnite.
vyberaj si stranu. Thank you.
Dubnica nad Váhom bola vždy, hej, športové mesto, ale tým, že sme zničili zbrojný priemysel, fabriky veľké, strojárske, všetko, tak prišli sem cudzí kapitál, ktorý nie je ochotný dať peniaze na takéto veci. Hoci by sa mali učiť, keď učia tie teórie ekonomické, čo je goodwill firmy, dobré meno, toto, ale asi im to nejde. Takže my sme mali tu obrovské kolosy, kde keď som nastúpil 12 rokmi, boli vývozy, Powerman 4,5 miliardy, 2,5 miliardy, najväčšia tajská investícia. A stále nechceli dať ani halier na niečo, tak som aj povedal, že na čo sa budeme prosiť. Hej, kto nemá prirodzenú kultúru a tvária sa, že nás poučujú, oni sa majú od nás čo učiť. Takže zvýhli sme dania hotovo, nie? A som slúbil, že to dáme práve na starších ľudí, cintorín, bolo treba urobiť dom smutku, bolo treba šport zachrániť. Tak sme veľké peniaze, málo kto investuje a z vlastných peniazí, ale aj samozrejme, že keď sa peniaze niekde valajú, treba ich zdvihnúť. Ja som za to, že za peniaze vie robiť každý, ale bez peniazy to je frajer, nie? Takže ja som okolo 17 miliónov eur dotiahol z eurofondov a myslím si, že aj teraz tento štadión, teraz začína rekonštrukcia, tu bude 1 250 tisíc eur. Workoutové ihriska hovoria, že jedno z dvoch najväčších na Slovensku. Ja som sa nechcel s nikým merať. Ja som len povedal, že nemôžu byť workoutové prvky po sídliska, aby sme tam ráno zbierali špaky a prázdne fľaše. Hej? Tu bude. Hej? A bude to otvorené. Teraz to dokončíme z jednej, druhej strany. Chlapci boli druhí vo futbale v tretej líge od konca. Hamba, hej. Tak som povedal, tak sa trochu zobúďte, ale nie, že sa zachránite, to vie každý blbec. Do 6. miesta boli piatí, za 250 tisíc eur som im dal novú umelú trávu, ktorá je po Žiline tej generácie, druhej najlepšej. Takže všetko sa dá. Teraz urobíme tento štadión, máme ambíciu urobiť štadión tretej kategórie UEFI, čiže do 21 rokov, aby to boli medzištátne zápasy, 4,5 tisíca krytých sedadiel, všetko. Takže teraz robíme toto, teraz budeme otvárať malé ihrisko deťom, všetci tam radi parkovali, nie na bývalom hádzanárskom. Chodci proti mne, vrajím, tak zvihnete zadky a pôjdete pešo do 30 metrov ďalej na parkovisko. Teraz dokončujeme a do týždňa bude nové také ihrisko s umelou trávou, že decká si zaslúžia, budú radi tam chodiť, to je dôležité. Takže robíme aj v iných oblastiach, nie len v tomto, ale hokej napríklad sme, najprv deti sme museli zachrániť, lebo my sme mali 5-6 detí v ročníku športovej škole, to nemá ani logiku, to je hamba, nie? Dneska už máme po 8 triedu komplet, porihlásili sme mužov až potom, keď deti sa vyšvihli. No a muži boli teraz prvý rok v druhej lige, postupili, vyhrali, išli do prvej. Teraz trošku rozhodcovia, ale to ja nechcem takto komentovať. Boli piatí a to je veľký úspech, ale už tie decká majú svoj stimul, tam sa môžem dostať tam. A tu, keby sa nám podarilo pritiahnuť ešte 17-ku, 19-ku alebo niečo také, tak by tých 450 detí, čo máme na futbale, by mali zás nové ciele, nové vzory. Hej, dneska je veľmi dobré, do 21-tky sa Dubničan Valient dostal, hej, to bolo prekvapenie obrovské, hej. A tiež to málo propagujeme, veď buďme pyšní na toho, kto odtiaľ to vyšiel. Hej. Takže myslím si, že šport treba robiť, veľa ľudí to kritizuje, lebo oni chcú tie výhody do vlastného vrecka, ale my zodpovedáme za rozvoj harmonický aj mladej generácie a volačo po nás musí ostať. Nemôžeme len niečo prežrať, ak to ja natvrdo poviem a vykašľať sa na to. Takže myslím si, že podmienky vytvárame, je to veľmi ťažké v dnešnej dobe, lebo stojí to strašne veľa peňazí, ale kto vie zarobiť peniaze a vie aj zdvihnúť sa, zohnúť, tak si myslím, že není to až taká veľká obeť pre mesto. My investujeme do iných vecí, všetky školy, školky sme urobili, zateplili cesty, robíme celé, žiadne pokúsku flákať a tak ďalej. Sice nás kritizujú na Facebooku, že sme nejaké diery nechali, ale to nie naše, to vodári zabudli dorobiť, hej. Takže ja som na to dosť citlivý, ale som veľmi rád, keď tí, ktorí sú väčšiní frflúni a len nadávajú a kritizujú a nikde v živote nič neurobili, lebo tí sú tí najefektívnejší v tomto,
Takže keď sa mýlia, a môžeme si kľudne povedať, že to je trošku ináč, hej? Žádám. Thank you.
Come on.
Jak máte ma opiča, to tam je kupak. Na piče bo za necelé 10 minút kratšie.